Tak, ako v tomto priestore mojej pracovne vyriešim akustiku svoj pomocne, tak mám nejaké nasledovné myšlienky. Tu keď som sedel a pracoval, tak strašne sa odrážali od tohoto kútu a tak zvukové vlny všetky. Aj vlastne tu na odschodiska. Tam je galéria a otvorený strop do tohoto podlažia. Máme tu niečo malo cez 50 m2, takže sa to tu naozaj ozýva. A bez nejakého väčšieho tlmenia, vlastne jediný tlmiaci materiál, ktorý tu bol, tak tu bol tento madrac s gaučom a možno závesy. Tak som vyskúšal kúpiť tieto PET panely. Dám vám cenu a odkaz do popisu, nie je to nič extra drahé. Nejak som ich rozmiestnil po miestnosti a akustika sa naozaj výrazne zlepšila. Dal som ich tu zatiaľ provizorne za tento hi-fi kutík. No a vlastne, čo ideme robiť je to, že na tieto panely budem dávať takéto lamely, ktoré už mám natreté, nakratené, pripravené a ideme ich montovať. Korezovačom máme nakratenú penu. Trošku frkneme, trošku purpeny a prichytíme a bude to fajne. Tak, ako vidíte, tak máme už hotovú akustickú stenu. Je vlastne uložená na tom rošte, medzi ktorými boli jednotlivé panely. Stenu som tam naskrutkoval, potom som ju obrámoval týmito obľúbovanými fošňami, aby to vyznelo, aby to bolo také, aby to vyzeralo ako taký rám okolo, plus funkčné ako nejaká polička na vitamíniky. Ďalej som tu osadil zastrčky s USBčkami, na nejakú nabíjačku, prípadne na takéto menšie lampičky. Tento roh ešte musím zasilikonovať, tam mi to puklo, lebo respektíve teda zaakrylovať, mi to tam puklo, keď som to tam osadzal. Čo sa týka akustiky, je to úplná pecka, už je takto, keď si k tomu sadnem, tak na mikrofóne asi počuť rozdiel. Ako som hovoril, bol tu problém s tým, že keď som meetingoval, tak sa tu strašne z tých repračíkov na notebooku odrážal ten zvuk, bol to nepríjemné, ma hlava bola po 15-20 minútach meetingu, teraz po hodičke, aj hodinové koly. Tu sú pôvodné zásuvky, ktoré boli tu na dole, a som to tak vyrezal a vyzerá to za mňa celkom v pohode, ale nechcel som ich dávať na to. No a tu som spravil ďalšie zásuvky aj s datovkou, vlastne tento stôl budem meniť. Chcem ten nastaviteľný z IKEA s tým, že bude na kolieskach, lebo tu, kde mám hi-fi kutík, o ňom sa porozprávame ešte trošku neskôr, aj o mojej celej ceste amatérskeho hi-fi nadšenca. Tak vlastne tu plánujem platnú aj nejakú premietačku, tak keď budem potrebovať, že budeme tu mať nejakú takú movie season, tak stolček otočím, odparkujem ku stene, gauč sa prehodí sem, budú tu nejaké tulivaky, respektíve fatboy a budeme si tu hovieť. Takže tak. Do interiéru tu celkom pasuje, si myslím, že sa to celkom pekne zladilo. Chcel som pôvodne aj do týchto šikmín nejaké prvky používať, ale tam na to asi kašlem, lebo tu bude skrinka, nejaký obraz, niečo také. V tomto rohu dám asi nejakú knižnicu na LPčka. Do tejto akustických lamiel plus 5 peny, ale asi v tenšom.
Budem chcieť obaliť tento komín, ktorý sa aj tak nevyužíva. Nemal som ho takýto, lebo presne nevedel som, že čo do toho interiéru pôjde. Je tam taká betónová stierka momentálne, do takého špinavého lúku spravená. Ale dáme tam tie lamely dookola, keď som si to prirovnával, vyzeralo to fakt dobre. A ešte do toho rohu, a pravdepodobne do toho rohu bude musieť prísť nejaký bass strap. A nejaký koberček väčší by to chcelo, ale to uvidíme časom. A k hifi kútiku spravíme si, ako hovorím, nejaké dlhšie videjko, lebo to je celkom zaujímavé, si myslím. Ako vidíte, je tu už nejaká akustická izolácia za reprakmi, ale trošku sa to bude meniť k lepšiemu a niektoré high-endové prvky z 80 rokov tam budú, tak nechajte sa prekvapiť. Myslím si, že to bude dosť cool a som s touto pracovňou fakt spokojný, je to úplne mega, som si to ani nevedel takto predstaviť, že by to niekedy mohlo byť. Že aj vôbec som rád, že keď sme tam stavali, tak sa to spravilo týmto spôsobom. Takže je tu toho dosť miesta, dosť vecí, cool miestnosť. Pohodička, dobre sa tu robí.